Rodák a čestný občan Suchej nad Parnou, básnik a pedagóg William Turčány patrí k našim najvýznamnejším literárnym vedcom a prekladateľom. Už počas štúdia francúzštiny a slovenčiny na Univerzite Komenského sa zamestnal ako redaktor a publikoval v Slovenských pohľadoch. S Milanom Rufusom bol lektorom na Univerzite v Neapole. Ako vedecký pracovník Slovenskej akadémie vied debutoval básňami Jarky v kraji, Vývin verša v slovenskej poézii prezentoval v monografii Na krásnu zahradu holého Jána, prebásnil Nerudu, Michelangela, Danteho božskú komédiu i veľbáseň Konštantína filozofa Proglas. Jeho výnimočné dielo a práca boli ocenené vysokým štátnym vyznamenaním i mnohými ďalšími cenami. Da svenčite sa imen Tvoje, da prídete v cesarstvie Tvoje, da bondete volja Tvoja, jako na nebese i na zemlji. Chlieb naši nasonštini, daždi nam dnisi. Jakože i mi ostavljajem dožnikom našim. Koza, Alois, no to bol profesor a bol veľmi prísný, ale vďaka jemu sme vedeli Oče náš v staroslovenčine napríklad. A ide tvana. Amin. Amin, to je amen. Oče náš v staroslovenčine. Na gymnáziu bol samozdelávací krúžok. A tam každý mesiac aspoň raz bolo zhromaždenie spoločné, kde sa prednášali naše práce, ale nechýbali tam ani klasici, ktorých sme, ak to bolo v časomiere, skandovali, tak sa tomu hovorilo. Skandovali, čiže recitovali svojským spôsobom, teda takým, aký si ten text recitovaný vyžadoval. S poéziou som došiel do kontaktu nielen teda s Nezvalom, s českým básnikom, ale s talianským, pretože zaujal ma pán profesor Felix, Jozef Felix, ktorý ma nahovoril na prekladanie Danteho božskej komédie, jedného z najväčších veľdiel svetovej poézie. No a na to bolo treba sa pripraviť dôkladne, že bude sa musieť venovať nielen štúdiu veršových pravidiel, ale aj jazyku samému, aby som rozumel, čo v origináli ten Dante hovorí, aby som vedel niečo z toho preniesť do slovenčiny. Tak tá práca na celom preklade Danteho božskej komédie, čo je vyše 14 000 veršov, mi trvala 29 rokov. Tak som vedel, že ak by som sa chcel ženiť, potom by som mohol nechať Danteho. A ja som dal prednosť Dantemu, pochopiteľne. Nech mi prepáčia všetky dámy, ktoré sa cítia dotknuté. Tvoja študentská láska skončila happy endom. Vy ste sa rozišli. Áno. Nejaké to šťastie som mal. Áno. Má chlapec šťastie. Spomenul vždy dievčatá. On mal takú jednu veľkú lásku, neviem, či sa to sluší povedať, ktorá ostala nenaplnená. A vždy teda na ňu, kde mohol, tak tam ju zaplietol do textu. Ženám som sa nevyhýbal, ale bol som už potom opatrnejší. S háklými vecami treba opatrne. Bol taký nábožný a pamätám sa, raz ho jeden trnavský fotograf odfotografoval, ako kľačí hore kríž. A on tam kľačí a ten fotograf sa ma pýta,
a že to hrá, hej. Ale ja som mu povedal teda, že nehrá, že on je takto založený. Aj quanto a dir qual era e cosa dura, esta selva selvaggia ed aspra e forte, che nel pensier rinnova la paura, tante amara che poco e più morte. Vždy som vedel aspoň takých 700 veršov na spameť. A potom, keď som si to osvojil a urobil ten prevod do slovenčiny, do súčasnej slovenčiny, ale básnickej reči, tak potom som išiel Felixovi, som mu to predniesol a on si to vypočul, zobral si odo mňa rukopis, pozrel dôkladne, k tomu neprišlo, aby som ja potom ten text, ktorý som mu predložil, aby som ho opravoval. Akceptoval ho. Pozrite sa, keby som nebol básnikom, nebol by som mohol prekladať poéziu ako poéziu. Preložiť doslovný preklad to môže urobiť. Nie len, že každý nie. Musí byť vzdelaný, to určite. Ale aj keby bol extra vzdelaný, nemusí to urobiť dobre, pretože neovláda umenie básnické. To úsilie, ktoré ste viac menej každý dosiaľ spomenuli, preniesť to umelecké v tej poézii, ktorú som prekladal, aby to chytilo, zaujalo čitateľa. A aby sa usilovali mladí ľudia aj o to, že poézia to je krása. A tá krása musí byť vyjadrená ako? No tak predovšetkým slovesne. Poézia to je slovesné umenie. A to často, bohužiaľ, v básniach, ktoré sa nazývali nadrealistické a tak, bolo veľmi málo citeľné, že je tam prítomné to krásne, čo má šíriť práve poézia. Vrátiť poézii to, čo jej patrí. Krásu. Keď tá veľká láska zajme, hneď pozoreček velikánsky si vylenko, aj na nudajme, no nelen ščúvek, lež aj vždycky. Tak budeš nelen pre druhých, tak budeš aj sám sebe sympatický. William Turčány je jedným z našich rodákov, ktorí pre našu obec majú veľký význam. Patrí do tej veľkej rodiny, ako aj bratia Hečkovci a akademický maliar Jozef Ilavský. Ja mu hovorím Vilko a on mne Danka, alebo moja Richtárka. On mi položil otázku, že Danka, urobíš aj mne takú oslavu? Tak som mu to slúbila a dnes mu plním ten môj sľub, ktorý som mu dala. Našlo cišťa za oltárom, našlo cišťa za oltárom, dva slíbne prstene. Našlo cišťa za oltárom, našlo cišťa za oltárom, dva slíbne prstene. Dobre, veľmi pekne ďakujem. Vrajte, rytier som ja. Kto by to bol povedal? Knižka sa volá Rytier a pevec, William Turčány. Hovoria o ňom skutočne ako bardovi, ako o tom najvzácnejšom, čo máme na Slovensku. On sám seba nazýva pevcom. Proste hovorí, že on proste len spieva o svete, spieva o dôležitých veciach, necháva nám tu odkaz a ja ho vnímam ako takého proroka. Keď si pozriete personálnu bibliografiu Williama Turčányho, nájdete 400 strán odkazov na jeho diela. Vilko neodťal korene našej literárnej tradície. Odkaz veľmi významných básnikov, či sú to už Hviezdoslav Holý, ktorého veľmi miloval. Ján Holý nejako bol prítomný v Trnave, pretože sám tam študoval, pôsobil v tomto kraji. Takže bol všetkým akoby jeden z najbližších. Aj keď je to poézia svojrázna na dnešné časy, lebo sa nepoužíva časomiera.
A pritom tá časomiera, ktorá si vyžaduje ozaj aj potrebné a dlhé štúdium, aby sa osvojila, tá sa tam cítila ako doma. Ono, keď sa to číta pomaličky, tak sú to daktily. A ide o to, že tie daktily sú v základe holého poézie. Všedokemým smutne slzícím, niekdy kolébka nyní národu mého rakev. A tak ďalej. To sú tzv. Elegické distichá. Prvý verš je hexameter, šestomer, hexameter, a druhý je pentameter. Patomír, jak to holý nazýval voľa kedy. Myslím si, že William Turčán je možno jediný slovenský básnik, ktorého niečo spája s tou oveľa generácií, staršou generáciou slovenských klasicistov, že on aj z tej svojej vlastnej tvorbe, v tej majstrovskej práci s jazykom, v tej vycibrenosti verša nadväzuje na toho Jána Holého. U neho by sme nenašli nejakú intimnú liriku, ale skôr je to taká tá lirika, ktorá oslavuje jazyk, oslavuje národ, oslavuje Boha. Turčányho poézia dokáže dojať slzám, ale v tom národnom duchu. Väčšina básnikov sú patetickí. Vnímame to dnes už ako nejaký pátos, alebo nejakú rutinu, alebo nejaké klišé, prípadne gíč. Ale naozaj, pokiaľ jeho poézia, či už o našich národovcoch, o Jánovi Holom, o Konštantinovi a Metodovi, o našich básnikoch a literátoch, nie je to patetické. A v tom si myslím, že je to jedinečné. Už som chodil zo Suchej na bicykli do Trnavy, alebo som potom už od Kvinty nahor som býval v Trnave. A neskôr pochopiteľne celé filozofické štúdium, čo som bol v Bratislave. A potom už som bol zamestnaný v Bratislave. Tam som v ústave Slovenská akadémia vied, sa dá povedať, išlo o predmety slovenčina a francúzština. No a navyše som potom pribral taliančinu, ktorá prevážila. Jeden z mála osobností, ktorý v sebe rovnocenne vlastne komprimuje rovnako básnika, rovnako prekladateľa a literárneho vedca. A možno tak ľudský na ňom zaujímavé to, že on patril do tej generácie Mihalik 26, Válek 27 a on ako 1928. A vlastne ako jediný z tejto trojice sa nikdy nespreneveril, ako mladý človek v 50. rokoch mohol vyhrať rôzne ceny, keby bol písal proletárskú poéziu, takú módnu, čo mu nakoniec inklinoval istým spôsobom aj Mihálik a Válek, ale on vždy ostal apolitickým, s čistým štítom a prečkal si tie 50. roky a takto obstál a osvedčil sa. Človek si ho určite predstaví inak, ako on v skutočnosti vyzerá, pretože keď si pozrie niekde na Wikipédii alebo proste niekde to curriculum vitae, tak si predstaví určite nejakého až takého vznešeného a veľmi vzdialeného človeka, ale tá jeho ľudskosť a pokora ho veľmi charakterizuje a myslím si, že je to istým spôsobom šok. On veľmi rád spomínal ten tzv. Dom spisovateľov v Budmericiach, tam, kde chodil aj on na tzv. Tvorivé pobyty. Chodil tam Alexander Matuška, chodil tam Julius Lenko a mnohí iní, Jozef Felix. Vilko Turčány nie je žiadny suchár. Má noblesu, ale má humor, má veľmi dobrú pamäť aj pri svojom úctyhodnom veku 90. rokov. A jednoducho je to gentleman, je to kamarát. Rád sa teší z každého nového dňa, z každého kvietku, prírody, žblnkotu, potôčika. Jednoducho je to veľmi galantný, úžasný muž. Si vo mne stále pustená platňa, počuť ju až ten najďalší svet. Ak som aj zašiel do marnotratna, vždy sa tvoj syn ti navrátil späť. Hečkovci boli práve z Vlčej doliny a my sme sa tam tiež nejako motali, takže tá Vlčia dolina, tá je v pozadí či Hečkovcov, či Turčányho Viliama, alebo iných básnikov, ktorých bolo, dá sa povedať, aj neúrekom. Najstarší bol František Hečko, ktorý bol teda akosi najslávnejší, ten aj dostal nejaké vyznamenanie. A potom bol Blahoslav, ktorý bol asi najzbehlejší vo svete. No a potom Vítko Hečko, najmladší. Moje prvé zamestnanie bolo vo vydavateľstve Oráč, kde bol šéfredaktorom práve Vítko. A vďaka tomu som sa tam dostal. Potom zásluhou nejakého horlivého suchovana
ma trošku vyhodili na chvíľu, ale potom zase som bol prijatý a ja som zase povedal Vítkovi, reku, pozri sa, teraz sa nám to nejako prepieklo, ale môže sa to neprepiecť druhý raz. Tak vieš čo, mňa už volajú do akadémie, no, tam som vítaný, tu nám máme problémy, tak ja pôjdem do tej akadémie. A tam som aj dokončil potom svoju existenciu, teda ako pracovník. Pamätáte si na mňa, Vlado Hečko? No pravda, Slavov syn. Spomíname si na ňom. Teraz som niečo čítal, kde bolo mnoho o ňom, aj u vašej rodine celej. Balady a romance Jana Nerudu. To bola poézia naozaj. A som rád, že som mohol ako prvé dielo svoje prekladať z češtiny, z jazyka najbližšieho, pochopiteľne, ale aj poéziu najbližšiu. Vtedy som z časti bol už aj vojakom, zo všetkého som nahryzol volačo. Ja som to vedel na spomeň tie básne a Edison to je skutočne jedna z najväčších básní, nielen moderných, ale z tých moderných najsúčasnejšia a napísal ju Vítězslav Nezval. Polonahé ženy v šate spávých pér, melancholikové ako v podvečer, bylo tu však niečo ťažkého, co drtí, smutek, stesk a úzkosť z života i smrti. Teda boli dva protiklady, odvaha a radosť z života i smrti. Tieto dva refrény sa striedajú v celom Nezvalovom Edisonovi. Silly freedom. To bol môj obľúbený básnik francúzsky, u ktorého, ako vo francúzštine, je to možné, strieda pravidelne ženské a mužské rímy. Toto bolo ľahko preniesť do slovenskej poézie. A predtým to už urobil vlastne Nezval. Moje meno. Vy si ma nemôžete pamätať, ale ja som bol ešte také mladé ucho v literárnom týždenníku, keď sme sa poznali. V dnešnej dobe je Veľko Turčány zaujímavý predovšetkým tým, že vracia význam slovám v dobe, keď tečie množstvo slov, množstvo informácií a nevieme sa v nich orientovať. Veľko dokázal nájsť kotvu pre slová a vďaka svojej citlivosti a vnímavosti vstúpil vlastne do hĺbky a podstaty človeka a to dokázal vyjadriť básňami. Prvé básne, ktoré mňa zaujali, boli tie, ktoré sa viazali k môjmu mestu. Jeho básen Mám svoje mesto rád ma natoľko zaujala, že chcel som vedieť, kto je ten človek, ktorý takto cíti mesto, ktorý vidí a vníma tú harmóniu toho života, ktorý vníma, ako sa chveje život, aby nanovo hľadal tie významy a obsahy, ktoré môže darovať iným. Slovenský ty rým. A snáď je krajší nad rým so sponivou snúrou perá na zájad rým. Trnavský môj kraj. Ty rovná rovina, chlebík namočený z pola do vína. Ty naša jar, kiež by si to už bola, s ňou priletí mier na veky. Nech z očí všetkým teplá rozsáva a zo srdc padnú staré drevina. Kiež by si v každej ľudskej duši spláva najúchvatnejšia premena. Dali sme svoje ramena i čela na stavebniská novej dediny. Rozbitý dom a opustené pole. Záclony snou spriadli si do okien obyvateľia neoblomnej vôle. Aj sme mu hovorili, že neučí literatúru, ale literatúrou je. A vy ste pre mňa boli tým, či budeme hovoriť o proglase, či budeme hovoriť o vašich prekladateľských prínosoch, ten, ktorý inšpiruje, ten, ktorý vie, akým mocným nástrojom je pero, akým mocným nástrojom je slovo. Bol osobný priateľ môjho otca, nebohého spisovateľa Drahoslava Macharu. A keby tu otec bol, tak určite by sa tejto vašej oslavy veľmi rád zúčastnil, pretože vaše meno v našej rodine veľmi silno rezonovalo vždy a mali sme vždy vo veľkej úcte. A keby som zase mohol parafrázovať slova predsedu Národnej rady, pána doktora Andreja Danka,
sa stretávam s veľkou úctou a s veľkou pokorou v zahraničí s menom William Turčany, takže máte byť na čo hrdí ako rodáci, pretože takéhoto básnika naozaj majú málo kde. Nenájdem slova hodné teda odpovede na váš poklesk, na radosť, ktorú ste mi spôsobili a z ktorej si budem ulamovať každý deň. Keby som mohol, tak by som odporúčal nejako svojim rodákom mladým, aby žili tým spôsobom, že by sa dožili podobných radostí aj oni. Mám svoje mesto rád s tým vencom promenát a tak ďalej a tak ďalej. Je to veľmi pekná báseň a keď je v Trnave nejaká oslava, tak vždy táto báseň odznie. Tak to sa rád dozvedám. Ale ja ho chcem predstaviť z tej inej stránky ako spolužiaka, s ktorým sme poctivo prvej triedy gymnázia dreli lavice. V roku 1942 sme začali vydávať my dvaja triedny časopis. Volalo sa to Vyštrbené pero sekundy A. Už bolo tu spomenutý, bol podrealizmus, suchovský podrealizmus, dá sa povedať. Najmohutnejší je ten úvod, tá hymna, ako jedno telo sme tu, pohraví nás nerozmetu. Na to sme tu, na to sme tu. Teplý úsmev priniesť svetu, trochu svetla do očí, na to sme tu, na to sme tu. To bol pozdrav spoločný. Napríklad Turčany vyhlásil podrealizmus. No ale tak to si robil zábavu a profesori prišli za mnou, že či to myslím vážne. No ale som im odpovedal tak, že sa dozvedeli to isté, čo predtým vedeli. Že možno áno, možno nie. To bolo práve vrátiť poézii pravidlá. Nie, že budeš si veršovať ani rím, ani metrum. Aby tam boli pravidelné rímy, pravidelné ich striedanie. Otec mal preto pochopenie, sám nepísal pochopiteľne, ale vždy, keď mama mala nejaké poznámky kritické k tomu, čo robím, tak bol na mojej strane. Ale mali sa radi, pravda, že niekedy sa držali za ruky preto, aby sa nič horšie nestalo. Ja som bol jedináčik. V koncu života som mal tak voľačo radšej tatu. No, ja som sa staral tak, že som mu chcel povedať, reku, tato, však nechodíš do tej suchej, nemáš tam už nikoho. Ale on ma predbehol, že hovorí, že naraz len stal a hovorí, ja tu zostanem, lebo ty by si zarostol ze špinu. Takže on ma zachraňoval. No, ono, ja som teraz, jak sa to volá, Dom seniorov Šelpice. Veľmi zaujímavou hrou Vilka Turčányho je práve hra s názvami básni, kde používa palindrom. Je to vlastne slovo, ktoré sa dá čítať aj spredu, aj zozadu. Keď si zoberieme knižku napríklad Rada a dar, tak vidíme, že také isté slovo vlastne môžeme čítať aj z ostatnej strany. Podobne je to v básni Mária a Rám. Mladí majú radi dnes všetci luštia sudoku, ale možno luštenie slov a ďalších významov a ďalších vrstiev je to, čo možno dnes v informačnej dobe potrebujeme oveľa viac ako len množstvo. Proglas? To nebude rozumieť nikto. Proglas jesmi sventu evangeliu. Jako proroci prorekli som to priežde, Christe grende te sobirate jenzik, svieto bojesto visemu miru semu. A tak ďalej, mohol by som to rečiť, ale je to vyše 3000 veršov. To v našom 7. tisícročí stalo sa, bo slepým oni riekli to, že uvidia. A hluchí aj hľa slovo písma počujú, lebo je Boha poznať ozaj potrebné. To takýmto spôsobom plinie 3000 veršov, aj nejaké drobné. Sme sa o to usilovali, aby to znelo aj po slovensky.
mohutne ako v origináli. Proglasejes mi svantu evangeliu. Evangeliu svetému som pred slovom. Jako proroci prorekli sont priažde, ako nám dávno sľubovali proroci. Christ grendet sbirat jenzik. Kristus prichádza zhromažďovať národy. Určite najvýznamnejšie dielo Proglas, on stále pretvára, stále ho cizeluje, stále ho čistí, aby tak zažiaril ako drahokam. Len v práci všetkých, len keď obec celá hmíri sa ako neurávna včela, zmijú sa škvrny, bieda odčiní. A tečie pot i z ramena i z čela na stavebniska novej dediny. To je až skoro neuveriteľné, čo sa všetko zhromaždilo, dalo dohromady, aby slovenská poézia, umenie slovenské, lebo to išlo spolu, maľovanie, že tie vedy, ktoré majú spolupracovať s umením, skutočne sa na tej obnove slovenského umenia zúčastňovali spolu. To myslím, že to je najväčší výdobytok a spoločné víťazstvo viacerých generácií. Verím v Boha Otca Všemohúceho, to je začiatok kréda a verím, že poézia bude stále viacej si získavať ľudí, lebo na to treba vzdelanie.